Ahoj ľudia, to je Johnny X a ja vás vítam u ďalšieho videa z hry Clash of Clans. Mal by to byť halloweensky update. Neviem, či bude halloweensky špeciál z nejaké maximálne asi tak zo Shakes and Fish, ale ani tým som si není istý. Bol som tam jeden deň, potom sa mi nabíjal mobil a išiel som na tréning a už som prišiel večer. Kde je ten halloweensky update, čo tu mal byť? Hej, bitch, a ja chcem halloweensky update. Kde tu mám sklady 500 000, tak trošku som farmil. Aha, Scary Pumpkin. Čo mi to dá? Čo mi to dá, keď to vykopem? Prosím, nech to dá aspoň 200 000. Nech to dá strašne veľa money. Platí sa to. Money strašne málo. Money to chce upgrade. Aha, tu sú 2, 6, tak to potom vyobredujeme. A potom nakoniec tieto dve hovadiny. Has left, clan, has left. Na to sa mi ani pozerať nechce, čo som ostal sám líder. Aha, ne, furt nás je tu 13. Kurňa, ja tomu ujeb. Prosím vás ľudia, napíšte mi nejaký klan, do ktorého sa dá ísť. Budem za to veľmi rád. Každopádne neviem, či môžem ísť a tak. Prebehol halloweensky update. Môžem vám niečo o ňom asi povedať. News. No, pozrite sa. Defense, no, boli tu aj nejaké predtým viny. Tu máte napríklad 30 cigáňov, ten ma dobre okradol, pozor na to. 36 a 8. A jasne cigáňov sem vypustíš, ty hajzos. To je niečo strašné s týmito cigáňmi. Kradni sebe, ja ľudí ma teba vykradnem. Pozrite, všetkých tých cigáňov som mu vyzabíjal. Akurát čo si nakradol a spravil hanbu tým, že je taký cigáň. Ešte si aj chybu. Dokonca 15. Hanba ti! Hanba! Si vyfiltrovať, takže proste. Madagaskar dáme. Máme aspoň nech je tam 10. Nech je tam 15. Ne, ja chcem 20. 22. Bar frequency always, minimum clan points dáme. Keď je ich tam 22, tak by takých 15 000 moť mohli. A 13 500, minimum clan level 3. Nie? To je jedno proste a ideme na to. Pustíte ma sem. Join. Neváhame. Bolo s... Dobre, to je niečo takto.
random dedinka. Pozrieme si top players. Top players. SK, tu je ten Camilius. Trofej má furt najviac, lenže asi už je docela neaktívny, keďže nemá ani Bomb Tower, ako vidím. Camilius nemá, má Bomb Tower na trojke. Šajzem. No, kamarát tvrdil, že to je. A tvrdil, že už to je neaktívny chat a tvrdil to ešte predtým, než to. A zrazu teraz, že Camilius sa tu objavil, no akože skoro má toto. Tvrdil, že to je neaktívne a zrazu, že sa tam postavili asi samé Bomb Towerky. Duchovia. Ľudia, plánoval som, že vám ukážem niečo z klanu svojho, že mám nový súprový klan, keď tam z nejakých 30 ľudí ostalo fakt, že tých 13, tak ja sa na to môžem vysrať v takom klane byť a k tomu ešte ani nie silný. Takže to bolo pre toto video všetko a vidíme sa na budúce. Ahoj.